My sme NIDU, záťažové zmyslové pomôcky, a presne ako ste hovorili, my v dnešnej dobe trošku bojujeme s takým tým povedomím. Ľudia nevedia, že v dnešnej dobe máme na Slovensku dokonca už možnosti takýchto, že záťažových diek alebo záťažových pomôcok ako taký, lebo už nie sú to len prikryvky. Funguje to na základe hĺbkovej dotykovej stimulácie. Je to niečo, čo je úplne bežná vec pre náš organizmus, že my vlastne sme len niečo, čo stimuluje organizmus k tomu, aby vedelo prepnúť do tzv. Akože parasympatika. To znamená, že do toho, kedy už náš organizmus si urobí sám, čo potrebuje. To znamená, že v tomto parasympatiku on vie, že má oddychovať, relaxovať a regenerovať. To znamená, že má dať preč hormóny, kortizol, adrenalín, prichádzajú také tie správne hormóny ako serotonín, oxytocín, dopamín, následne melatonín ako hormón spánku. Preto sa častokrát hovorí, že sme prikryvka na spanie, ale my si nemyslíme, že sme iba na spanie. My vlastne v dnešnej dobe sme terapeutická pomôcka k takému relaxovaniu, uvoľneniu, takému regenerácii, takému tomu životnému štýlu, kedy si doprajete ako keby oddych od nejakých prestimulácií. Áno, vznikli sme hlavne pre autistické detičky. To je aj nás taký nejaký príbeh, že nevnikli sme s tým ako produkt. Náš príbeh je vlastne v tom, že môj spolumajiteľ a kolega, keď jeho synovi bol diagnostikovaný autizmus, prišli s tým tie problémy, nejaké tie záchvaty, nespavosť a podobne, tak hľadali nejaké riešenie a zistili, že ich syn sa napríklad veľmi rád tuho stíska, alebo si občas nahádže všetky prikryvky na seba. Tak to začali študovať so ženou, že čo to vlastne je, a zistili, že funguje takéto niečo, že hĺbková dotyková stimulácia a že to ukľudňuje organizmus ako také. Centrálnerová sústava je úplne z toho blahobite, že dokáže takéto niečo prepnúť do parasympatika a tým pádom ukľudňovať centrálnerovú sústavu. Začali šiť, začali skúšať, začali hľadať, spojili sa s odborníkmi a zistili, že ak to bude ušité nejakým spôsobom, čo je veľmi podstatné, ako je to ušité, na tom obrovsky záleží. Nie každá záťažová prikryvka je naozaj terapeutická prikryvka. Zistili, že ich synovi to naozaj pomáha a funguje. Tak ako to bolo 27 prototypov, kým zafungovala tá, a tam to malo vlastne skončiť. To mal byť celý príbeh, ale keďže vlastne sa nejaké prototypy rozdali, zistilo sa, že nepomáha to len ich synčekovi, ale aj rodičom. Začali to študovať ďalej. Nikdy to nemal byť produkt, bolo to riešenie pre jedného syna a vlastne zišlo z toho, že tu môže byť produkt. A na základe toho, ako tá prikryvka je ušitá, sme zistili, že nielen ten hĺbková dotyková stimulácia, ale aj tzv. Propriocepcia, 80% bežnej populácie ju má narušenú. To znamená, že to uvedomenie si tela v priestore, ak si to telo nevie uvedomiť, že kde končí, je veľmi nervózny mozog. To znamená, že robí z toho, potrebujete sa dotknúť niečoho, rúk alebo niečo, a vtedy sa ukludnite. No my tým, ako je prikryvka ušitá, vlastne stále obopína vaše telo. To znamená, že vás stále, to je ten druhý podnet, ktorý vás ako keby ukludňuje. No a išli sme ešte ďalej, hľadali sme tie materiály také, aby boli samozrejme pratiaľne v práčke, a zistili sme, že potrebujeme ešte ďalší podnet. Ten superjemný plyš, ktorý máme, je výborný taktilný podnet. My sme to robili ako keby s hypoterapeutom a s kanisterapeutom, a je to výška hustota, ako má zvieracia srst, čo je vlastne tretí podnet, ktorý keď ľudia, my to nazývame buď žužľú, alebo proste žmolia, tak to ukludňuje. Zrazu sme prišli na to, že toto vôbec nie je pre iba autistické detičky, že tým, že sme sa začali baviť s odborníkmi, napríklad so špeciálnymi pedagógmi, liečebnými pedagógmi, ergoterapeutmi, fyzioterapeutmi vlastne a psychológmi, tak sme zistili, že to naozaj vie fungovať dnes pre každé dieťa, keďže bohužiaľ tá prestimulácia našich detí je v dnešnej dobe veľká, že zrakové a sluchové ako keby že zmysly majú prestimulované a ty organizmus najviac spracováva a potom sa potrebuje niekde ukludniť. Niekde potrebuje pretnúť do toho parasympatika, alebo vtedy vlastne regeneruje to telo. Vtedy dokáže aj pri spánku, ale aj pri tom dokáže regenerovať, dokáže sa vyvíjať vôbec a správne sa vyvíjať a podobne. No a samozrejme od detičiek už bol len krok dospelým. Ľudia sa tým samozrejme to neriešia to každý, proste máme určite tie poznatky o tých prestimuláciách, vyhoretosti, úzkosti, panických atakoch, strachoch a podobne. A my sme vlastne prišli do toho, že my sme ako keby dosť dobré riešenie. My to voláme, že nie medikamentózne, to znamená, že netreba brať ďalšie tabletky na to, stačí len správne stimulovať ten organizmus na to, aby sám urobil to svoju úlohu. Vieme to z moderných materiálov, z kvalitných materiálov na Slovensku, čo je naša veľká výhoda. Chceme ostať na Slovensku, ale teda už sa nebavíme dnes ani len o nejakých, ako keby, nechcem povedať, záťažových dekách, už máme aj rôzne záťažové pomôcky. Čo je podstatné, ja to každému tak vždy rozprávam, že aby vám to fungovalo, musíte mať v prvom rade
dokonale rovnomerne rozloženú hmotnosť tej prikryvky. Ako náhle máte niekde niečoho viacej a niekde menej, ten organizmus je tak citlivý, že on to rozozná. Ak by ste mali na polke periny ako keby že viac kil ako vpredu, už tu vás to môže prestimulovávať, tu vám to nič nerobí a je to skôr opačný efekt. Preto my sme vlastne vyvinuli ako jediný na svete, máme, že poradca výberom hmotnosti. S odborníkmi, so spánkovým terapeutom, fyzioterapeutom, hendoterapeutom sme vyvinuli to, že keď si vyklikáte na našej stránke, do 40 sekúnd vám povie, že toto je správna váha pre vás. Lebo to povedomie ľudí v dnešnej dobe, ak nejaké je, tak je, že 10% hmotnosti tela je správna prikryvka pre vás. A my s tým absolútne nesúhlasíme. 100-kiloví muži majú 5-kilové prikryvky a 40-kilové ženy majú 9-kilové. A záleží to nie o tom o hmotnosti, lebo to je, ako keby ste povedali, že každý 80-kilový muž sa musí ukludňovať touto istou pesničkou. To nezáleží od hmotnosti, to záleží od toho, ako ten človek je naladený, od nervovej sústavy. Preto v tom dotazníku sú také pekné veci o to, jak má narušené akože propriocepciu, svalový tónus. A na základe toho my vám povieme, že vaša prikryvka je správna. Takáto a taká tá hmotnosť. My máme integračný program, máme integračný proces, dostane u každej našej prikryvke. Naša prikryvka strašne veľa ľudí napríklad, že nespáva. Oni ju majú na úplne iné veci, majú napríklad ženy veľmi často ju majú, že keď prídu z práce, zabalia sa do nejak indiánska babička, nechajú len pol hodinku sa udrží. Pol hodinku odísť to všetko z tej práce, z toho stresu. Čiže ja by som to už dávno nenazval, ako to veľa ľudí potom nazýva, že to je deka na spanie. Naše prikryvky sú naozaj že funkčné terapeutické pomôcky. Každý, keď jej dá šancu, tak nájde, kedy mu robiť to, čo potrebuje. Mu pomohla do ďalšej skláčky z toho, aby dokázal sa ukludniť a dokázal byť v tej pohode.